Držíme palce. Takže na pódiu konečne zavládol život taký, aký má byť. Tá kapela, to je čosi, chalani ste fantastickí. No a vynikajúci, naozaj vynikajúci. No a Viktória si vybrala pieseň, ktorá je podľa môjho názoru zaujímavá práve tým, že refrény sú v inej tónine a ty ich zvládaš. Ten prechod z tóniny do tóniny celkom hravo, čiže muzikant si vynikajúci, počuješ úžasne, sluch je v poriadku, ale ešte stále hľadáš v sebe niečo nepoznané. Mne sa možno zdala trošku spočiatku táto pieseň na teba dosť tvrdá, ale myslím si, že treba skúšať aj takéto niečo. Blahoželám, zvládla si to pekne. Ďakujem. Ja som prvý raz počula v tej pesničke to slovo šok, pretože keď to spieva Eva Farná, ja som stále nevedela, o čom to spieva. Takže ďakujem tebe, že som vedela, o čom to je. Výborne, kapela, fantasticky, ty si šlapala dobre. Akorát jednu vec, čo som ti hovorila, trošku pohybu do toho umierania. Ty máš na to, dobre spievaš, máš tam drive, ale trošičku to ešte zvýrazní nejakým dub. Ja viem, že si mladá, hľadáš sa, ale ty sa nájdeš, dúfam. Ďakujem ti pekne, bolo to pekné. Ďakujem. Takže na záver poviem iba, že výborný výkon kapely podčiarknutý super spevom Viktórie. Toť vše, ďakujem. Ďakujeme my. V semifinále nás zaujala piesňou Mariky Gombitovej Správne dievča a presvedčila svojím výkonom Laura Drgoncová, druhá
večer Drgoncových. Dnes sa pokúsi našu pozornosť zaujať piesňou Nemožná. Čo povie porota? No, Laura je jednotka, je úžasná, fantastická, výraz výborný. Zaujímavé, ako si prišla kapela na svoj. Chcela by som počuť názor klavesnáka, ako si zahral vyhrávky piesní z rokov 80. Potom v zákulisí sa dozvieme. Ďakujeme za spomienku. Laura, ja ti môžem len zablahoželať. Úžasný výkon. Blahoželám. Ďakujem. Ja teraz urobím asi peklo medzi sestrami. Viem, že sa máte radi, viem, že jedna druhej držíte palce a viem, že Vikina drží palce tebe a ty zase jej. Musím povedať, že ty na mňa robíš dojem už od minula, že ty si také cieľavedomé dievčatko, ktoré si postaví hlavu a ide si za svojím. Na skúškach to bolo také všelijaké, ale je vidieť, že si makala, že si išla za tým. Ťažké partie si zvládla, lebo tam je zmena rytmu, tam je z 2 na 5 a na 4 a takto. Veľmi dobre si to zvládla. Bolo ťa rozumieť, ja som ti to verila, každý vlas, každý chlp, presne tak, ako v tom filme, možno ešte lepšie, lebo to bolo naživo. Ďakujem. Ja sa budem zase trošku opakovať. Super výkon od kapely. Takisto Janulo tam za
klávesami a Ondrík, úžasná basová linka, super Adrián, nevnímajúc, jasné. A chcem Lauriku pochváliť, že výborný výber skladby to bol, sa mi to veľmi páčilo a normálne som tu nemohol obsedieť, už som myslel, že vyskočím asi z tej stoličky, takže ďakujem, super zážitok. Ja ešte, ak môžem, zreprodukujem slova, ktoré mi Hela šepla do ucha. Hovorí mi, ja im normálne závidím, že hrajú so živou kapelou, takže to je fakt klobúk dolu pred nami. Ďakujem.